Máte dneska vnitřky. Já jsem zbavíš hlubí počutná. Ona si ta všimla. Já jsem si všimla tohle do té feša. Já jsem si ho vybrala tak a dělej. Máte dneska tu istotu, že vás bylo vybral pohledně ve spojení světa. Poslal Ježíša Krista, aby vám to poznal, aby vám dal tuto istotu, tuto světou, jeho láske, že tím patrím žlomu a tím patrím žlomu. Pamätám si presne na ten moment, keď mi Lukáš ešte dávno, ešte predtým, ako si ty Natálka vedela, že ťa vôbec chce požiadať o ruku, mi povedal, že Jozef, ja si tvoju sestru raz zoberiem za ženu. Pre mňa to bolo veľmi, veľmi, veľmi potešujúce. Vedel som, že vy dvaja máte byť spolu. Verím si teba, Natália, za manželku. Oslovujem ti lásku, vernosť, manželskú úlosku a že ťa neopustím a rozhodím. Aby pomáhaj Boh jediný, musí tej trojici a všetci svetu.